Partneri relácie DF Partner, TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Tento program vám prináša Hyundai Tucson vo výbave Smart. Túto reláciu vám prinášajú prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Nečakajte v rade, na darčeky je tu teraz zľava dňa. Sponzor programu. Túto reláciu vám prináša cestovná kancelária Tip Travel. Milujeme leto. Vítajte pri autosalóne. Dnes vám ukážeme Hyundai Kona vo verzii hybrid a poradíme vám, ako ochrániť auto a jeho lak pred nástrahami zimy. Igor vyskúšal trošku netradičné auto pre náš autosalón, a to veľkú plechovú dodávku Renault Master, ale povozili sme sa aj na Citroene C4 Cactus. Príjemné sledovanie. Posledným takým klasickým a trochu konzervatívnejším modelom od Citroenu bol model Citroen C4 Hatchback. A zhruba pred 2 rokmi jeho predaje klesli natoľko, že sa rozhodli v Citroene ho neobnoviť, ale jeho úlohu, že preberie zmodernizovaný C4 Cactus. A tak začiatkom roku 2018 prichádza výrazne faceliftovaný Citroen C4 Cactus a auto, ktoré bolo určené vyložene mladým, bolo extravagantné, moderné. Dizajnéri jemne učesali, podľa mňa k dobrému, pretože teraz sa toto auto môže páčiť aj starším vodičom. A tak z tohto faceliftovaného nového kaktusu zmizli tie jeho poznávacie znamenia, tie obrovské airbumpy, ktoré sa tiahli cez celé obidvoje dverí. Ostali takéto malé, decentné. Auto vyzerá podľa mňa s tým lepšie. Naozaj ten dizajn je teraz pekný. Vyzerá ako také SUVčko, pretože aj blatníky sú trošku olemované plastom, tak ako predný a zadný nárazník. Ale je to normálny, klasický hatchback, ktorý naozaj vyzerá lepšie. Zmenili sa zadné svetlá. Typická je stále predná maska, ktorá patrí do rodiny Citroenu. Interiér kaktusu sa takmer nezmenil, tak ako exteriér, tam sú tie zmeny ozaj viditeľné, tak tu v interiéri je ten kaktus takmer rovnaký, stále je to extravagancia, je to niečo iné. Zmizli takmer všetky tlačidlá, máme ich tu raz, dva, tri, štyri, jeden otočný ovládač na hlasitosť, pár ich je tu na volante, všetko ostatné sa odohráva cez dotykovú obrazovku, túto, ktorá je v strede. Jedna malá obrazovečka je aj pred vodičom, ukazuje rýchlosť, radí vám, kedy preradiť, podradiť. Všetko ostatné sa odohráva cez tento väčší displej. A ja musím povedať, za mňa nie je to moja šálka kávy, ale na druhej strane je to celkom harmonické. Dva displeje, hranaté. Je tu veľmi veľa odkladacích priestorov a priečinkov, dokonca pred spolujazdcom je jeden obrovský. Tú veľkosť sa podarilo urobiť tak, že spolujazdcov airbag je skrytý tuto v hrane čelného skla. Čo som nepochopil, je zase absencia madiel, ale nie len u vodiča, ale všade. A ďalšia vec, spolujazdec na svojej strane nemá výduch a keby sme ani nebrali ohľad na spolujazdca na prednom sedadle, neviem si dobre predstaviť, ako v zime funguje ofukávanie pravého predného okna. Nemám to vyskúšané. Takže toto je zaujímavosť. A ešte jedna výčitka k ergonómii, pre nás dôležitého prvku. Tú lakťovú opierku využije vyloženie len človek, čo si posunie sedadlo úplne dozadu, pretože keď je niekto menšieho vzrastu, dá si sedadlo bližšie k volantu, nemá šancu tú lakťovú opierku využiť. Čo treba ale v interiéri rozhodne pochváliť, sú tieto krásne veľké sedadla, sú mimoriadne pohodlné. Skutočne je to kreslo ako z obývačky. Na druhej strane naozaj je mäkké, pohodlné, ale neviem, jak to urobili, ale nie je blatové. Dokáže to telo udržať. Na druhej strane v zákrutách tá bočná opora nie je až taká, ale je to veľmi pohodlné sedenie. Zas bočnej opory ani nebudete veľmi potrebovať s kaktusom, ak si vyberete motor, aký máme my, a to je trojvalcová 1.2, ide na benzín a je v dvoch výkonových verziách, buď
96 kW alebo slabší ako máme my 81 kW, má 205 Nm krútiaci moment a myslím si, že tomu autu celkom postačuje, pretože naozaj pri tomto kaktuse ide hlavne o pohodlnú jazdu, kedy naozaj pomáha tomu aj podvozok, je dobre správený, dokonca využíva technológiu Toničov s hydraulickými dorazmi a je to cítiť, že tie cesty naše rozbité naozaj vy na vlastnom zadku a ušiach nepocítite. To auto je mimoriadne pohodlné. Čo sa týka dizajnu vonkajšieho, už sa môže kaktus páčiť aj staršej generácii a vnútrajšok je stále extravagantný, moderný, ale práve to je jeho naozaj devízou, že keď sa chce niekto trošku odlišovať, ale chce mať mimoriadne pohodlie a mimoriadne pohodlnú jazdu, tak mal by sa na kaktuse zviesť. Modelový rad Hyundai Kona je kompletný. Má verzie s konvenčnými spaľovacími motormi, má elektroverziu a teraz už aj hybrid. Mne sa hybridná Kona zdá ako taká dobrá zlatá stredná cesta. Totiž máte aspoň trochu pocit, že ste ekológ a pritom nemusíte sa báť, že vám niekde dojde elektrika a nebudete ju mať kde dotankovať. A tu je otázka. Prečo by ste mali chcieť hybrid? Odpoveď je jednoduchá. Hybrid by mal vedieť atakovať priemernú spotrebu dieselových agregátov a ja som sa rozhodol zistiť, či to dokáže. Oproti konvenčným verziám hybridu nič nechýba. Robustnú karosériu s výraznými tvarmi doplňa bohatá výbava už od základnej verzie. Plasty a vyšší podvozok naznačujú, že Kona sa dobre cíti aj v ľahkom teréne a moderná hybridná technológia ju neoberá o praktické vlastnosti. Základný batožinový priestor s objemom 361 litrov je skôr priemerný. Je však výborne využiteľný a vybavený viacerými praktickými prvkami. Po zložení zadného radu sedadiel dostaneme 1143 litrov. Vzadu nie je miesta na rozdávanie, no dospelé osoby tam cestu zvládnu bez výrazného nepohodlia. Prehľadná palubná doska má intuitívne rozmiestnené ovládače. Hybridný systém si zvláštne skúsenosti a nastavovania nevyžaduje. Chýbajúca elektrika v akumulátoroch vás neoberie o komfort ako pri elektromobiloch. Kona kúri, klimatizuje či vyhrieva sedadlá stále, stačí jej k tomu benzín. Hybridná verzia je dostupná s komfortnou automatickou prevodovkou, ktorá je aktuálne veľmi v kurze. Základom hybridného systému je benzínový štvorvalec s objemom 1,6 litra a výkonom 77 kW. Celý hybridný systém má výkon 104 kW a maximálny krútiaci moment 265 Nm. Je to tak v strede, pretože benzínové motory dosahujú od 88 do 130 kW, lenže zožerú od 6,5 do 8,5 litra. Pri naftových agregátoch to je od 85 do 100 kW, tam je hybridný systém o niečo silnejší, lenže tie naftové motory si vypýtajú od 5,1 po 5,5 litra a toto je môj cieľ dosiahnuť takúto spotrebu. Testovací okruh bol zložený z 1/3 po meste, 1/3 bola na okresných cestách, kde je maximálna povolená rýchlosť 90 a samozrejme nechýbali dlhé dediny, kde je 50. Tu sa mi podarilo dosiahnuť úplne najnižšiu spotrebu a to na úrovni 4,1 litra. Využíval som schopnosť Kony chodiť aj čisto na elektriku. Robil som to tak, že som na tempomate nastavil 50-ku alebo 70-ku, 80-ku a Kona vtedy bola viac menej bez záťaže a využívala čisto elektriku. Vypla motor a bolo to najekologickejšie. A to sa mi podarilo teda dosiahnuť takúto spotrebu. Tá spotreba sa potom samozrejme vyšplhala na 4,5 litra, potom na 4,9, no a diaľnica to pokazila. 5,3 litra, to je konečné rezumé. Na tej diaľnici, keď som vynuloval spotrebu, tak tá dosahovala úroveň 6,5 litra. Agregát sa spúšťa veľmi pokojne, netrhá autom, netrasie. Vtedy si však uvedomíte, aký má taký chraplavejší zvukový prejav. Nie je to úplne hladučké, čo je trošičku škoda, lebo kazí to celkový dojem. Netreba zabudnúť, že Kona aj hybridná je stále celkom schopné SUVčko.
tú benzínovú verziu, keď prišla, som trápil na motocrossovej dráhe a prekvapila ma svojimi schopnosťami. A hybrid nie je o nič horší. Či sa mi hybridná Kona páčila? Nuž, dosiahol som ten cieľ 5,3 litra, je presne tam, kde sú naftové agregáty a asi by som siahol radšej po hybride ako po nafte. Tieto LCV autá už prichádzajú s pohodlím, ktoré poskytujú osobné vozidlá. Renault v portfóliu svojich užitkových vozidiel poskytuje takmer rovnaké bezpečnostné prvky ako v osobných automobiloch. Sme veľmi radi, že práve dnes prinášame na slovenský trh aj verziu Master ZE, čiže elektrické vozidlo. Nový Renault Master ZE nabízí reálny dojezd 120 km, což plně odpovídá potřebám uživatelů elektrických dodávek, tak jak Renault zjistil u uživatelů po celé Evropě. V interiéri Mastera cítiť nárast kvality a je tu množstvo odkladacích priečinkov. Či je to na novej palubnej doske, ktorá má aj nový prístrojový štít. Je tu 10,5 litrová zásuvka pred spolujazdcom. Na nápoje, to je vo dverách. Easy Life, výsuvný stolík. Môžeme si odložiť nad hlavami, čo potrebujeme. Design volantu je nový. Radenie je nové. Mobilný telefón spolupracuje s multimediálnym systémom s obidvoma platformami. No a z tohoto sedadla ortopedické problémy absolútne nehrozia. Veľmi dobre. A aby sa nezabudlo, nechýbajú praktické ovládače. Je to audio otočným ovládačom, to je veľmi praktické. A takisto klaviatúra na niektoré funkcie a takisto vykurovanie, ktoré je pomocou ovládačov. Na hen, aké zrkadlisko. Závozník sa môže aj našminkovať, ale na čo by to robil? Slúži to aj vodičovi, aby videl všetko to, čo treba vzadu, nielen pomocou veľkých spätných zrkadiel. Master vyrábajú od roku 1981, to je už 38 rokov. Najnovšia aktualizácia mu pripomenula tvár osobných aut. Je tu viacej chrómu, C-svietenie, LEDiek, čiže ako v osobných autách. No a je to naozaj také robustné, pracovné auto. Praktická stránka, dočiahnem, čo potrebujem. Bočnými posuvnými dverami sa zmestia aj paleta, čo je veľmi dôležité, praktické a nechybajú ani oka na uchytenie nákladu. V nákladnom priestore Mastera nechýba osvetlenie a takáto výplň je veľmi praktická, pretože zabraňuje vytváraniu hrbolcov na karosérii, ak je tu nejaký náklad, ktorý by sa chcel pohybovať. Zadné dvojkrídlové dvere Mastera sa dajú otvoriť úplne do strán, čo je veľmi výhodné, ak treba nadsúvať na rampu a naložiť náklad. Renault Master poháňa 2.3-ková dieselová motorizácia, je to biturbo, ktorá má výkon od 96 kW až do 132 kW, to je tá najsilnejšia verzia a sľubujú jej o liter menšiu spotrebu ako predtým, a to vďaka novému alternátoru a katalizátoru. Čo sa týka sprevodovania, k dispozícii 6-stupňové manuálne radenie a takisto aj 6-stupňová robotizovaná prevodovka. Pohon predných kolies, zadná náprava, prípadne zadná náprava s pripojiteľným predným pohonom. Z bezpečnostných systémov spomenieme aspoň Side Wind Assist, to je systém, ktorý napomáha vodičovi, aby sa mu vo vetre auto nerozkývalo. Základom v takýchto autách je nenarobiť sa, toto je naozaj profesionál. Existuje dokonca až v 350 verziách. Priatelia, je tu zima a s ňou prichádza na rad aj posypová soľ a množstvo kamienkov na cestách. Prišiel som sa spýtať do firmy, ktorá sa venuje renovácii laku a jeho ochrane, akým spôsobom viem pripraviť svoje auto na zimnú prevádzku. Ja si zvyknem interiér auta čistiť až po zime, ale tu vidím, že ho čistíte ešte pred zimou. Prečo?
Je to dôležité, nakoľko počas celého roka sa to auto dosť nečisťuje a je veľmi dôležité si ho pred zimou poriadne hĺbkovo vyčistiť. Komplet sa vytepuje, vyčistia sa plasty, potom sa naimpregnujú a máme ešte jednu takú veľmi skvelú vec, že vieme naimpregnovať sedadla alebo spodok rohoží keramickou ochranou. Tým pádom sa neznečisťuje tak ten interiér. Potom sa on lepšie čistí po zime? Potom sa lepšie čistí samozrejme, lebo to auto je už tým pádom udržiavané. Keď je to naimpregnované tou keramikou, tak to znamená, že sa do tej textílie nevpije slaná voda? Presne tak. Voda ostane na povrchu tej textílie a vieme to jedným ťahom pekne handričkou zotrieť preč. Ako dlho vydrží tá ochrana? Ako výrobca udával okolo 6 až 8 mesiacov, čiže na zimnú sezónu je to úplne ideálne riešenie. Vďaka tomu auto nezatuchne a budete sa v ňom cítiť príjemne. Nuž, čistota, pol života. Počas zimy si však svoje užije aj lak. Ako ho chrániť, aby bol na jar opäť v kondícii? Toto auto za tebou je na polceste v príprave na zimu. Lenže tak to nevyzeralo, bolo kompletne špinavé. Ako ste ho čistili? Takže auto prešlo kompletným umytím, aj s dekontamináciou laku. A dekontaminácia je vlastne odstranenie všetkých náletových častí, hrdze a asfaltu. Auto prešlo vlastne niekoľkokrokovým mleštením. Odstraňujeme aj vlastne jemné škrabance a hrubé škrabance, čo sú vlastne hlboko vlaku. Následne môžeme aj vlastne ochraniť buď voskom tvrdým, alebo keramikou. Na cestách je ohromné množstvo soli. Vždy to vidno na tých bielých všelijakých cestičkách na laku. Ochrání to ten lak? Áno, ochrání to ten lak, lepšie sa to udržuje potom a je tam vlastne vysoká hydrofobnosť, čiže všetka tá špína sa ľahšie odstraňuje z toho laku. Čiže v zime mi stačí iba na vapku a ostriekať to? Presne tak. Koľko vydrží napríklad tá keramika? Zhruba tých 5 rokov udáva výrobca, takže 50 000 km 5 rokov. Čo ovplyvňuje tú životnosť? Ovplyvňujú to rôzne faktory, ako sa o to človek stará, či sa chodí na kefy, na nejaké ručné umytie alebo kefy, akou chémiou sa to umýva, takže je tam viac tých faktorov. Ešte veľmi dôležitá otázka, ide tá keramika aj na sklo? Áno, dá sa ošetriť aj sklo, dá sa ošetriť aj interiér. Takže na všetky povrchy, ktoré sú. Pri tom skle to má nejaké výhody? Je tam veľmi vysoká hydrofobnosť. Netreba používať stierače a od 50 km za hodinu. Vymenovali sme lak, sklo. Na čo všetko ostatné sa dá použiť keramika? Keramika sa dá použiť na všetky lakované časti vozidla, vrátane diskov. Pri tých diskoch to je asi tiež zaujímavé, pretože tie disky bývajú veľmi často ničené. Tá keramika ich ochráni aj od tých nánosov brzdeného segmentu? Keramická ochrana ochraňuje disk pred solou a nánosmi zbrzdujú do šičiek. Pevne verím, že si auto po technickej stránke na zimu vždy pripravíte, ale nezabúdajte ani na jeho lak a interiér. Po zime to oceníte. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Mazda CX-30G122 nemá pohon všetkých kolies. B bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner. Ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií. Praktický zimný balíček značky Sharon. Aditíva STP od spoločnosti Topspol. Darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko. Viacnásobne použiteľnú polymérovú fóliu Polymedel proti bolesti chrbta za volantom. Prenosnú navigáciu do auta TomTom. A 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či sa môže keramická ochrana karosérie používať aj na okná. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje.
Audi Q7. Je to ikona medzi veľkými SUVčkami a Audi to veľmi dobre vie, preto sa za celú existenciu tohto auta nejako dramaticky vizuál nemenil. Jednoducho spoznáte ho aj o polnoci. A keď si svoju Q7 dobre nakonfigurujete, môžete ju mať napríklad s pneumatickým podvozkom, ten má offroadový režim a teda nemusíte sa bať ani akého takého terénu. Ja som sa rozhodol, že tentokrát do terénu nepôjdem, vonku je zima a nechce sa mi otravovať žiadneho traktoristu, aby ma vyťahoval z blata. Predsa len toto auto váži v prevádzkovom stave 2,7 tony. Áno, Q7 je obrovský macok. Lenže keď už sa budete prehrabávať v tom konfigurátore, vedzte, že to môžete mať všetko aj v emotívnom balení. Toto nie je obyčajná Q7, toto je SQ7. A čo to znamená v reči čísel? Pod prednou kapotou je 4-litrová dieselová V8, ktorá má výkon 435 koní. Disponuje krútiacím momentom 900 Nm, ktorý posiela na všetky 4 kolesa. Túto obrovskú kravu pošle na stovku za 4,8 sekundy. SQ7 je kus auta, to znamená, že má aj obrovský interiér. Do kufra sa zmestili ešte dve sedadlá, to znamená, že odveziete tu 7 pasažierov. Ostáva ešte aký taký batožinový priestor, pod jeho druhým poschodím nie je rezerva, ale iba sed na lepenie pneumatík a časť audio sústavy. Keď toto auto naplníte až po strop, tak celkovo váži 3,2 tony. Výhodou pneumatického podvozka je fakt, že priamo z batožinového priestora jedným tlačidlom si viete korigovať výšku nakladacej hrany a vedľa toho tlačidla je ďalšie, ktorým vysuniete umne skryté ťažné zariadenie. To poteší milovníkov karavanizmu. Ten agregát je ako z veľkej nákladnej lokomotívy a má poriadne chlapský prejav. V interiéri ho však takmer nepočuť. Interiér je miesto, kde si môžete pustiť fantáziu na poriadnu prechádzku, ak teda máte odvážny rozpočet. Náš testovací kus preskočil sumu 130 000 €. Motor je dopovaný dvojicou turboduchadiel, pritom po turbodiere tu nie je ani stopy. Má úplne zamatový chod a v spolupráci s automatickou prevodovkou to je dokonalý tandem. Tá radí tak hladko, že ani neviete, kedy preraďuje jednotlivé rýchlostné stupne. Akurát sa jej nepáči takéto posúvanie sa v zápche hore kopcom pri malom plyne v malej rýchlosti, sem tam v nej škubne. Výrobca hovorí o priemernej spotrebe 7,6 litra. Moja najnižšia hodnota je 8,8 litra na 100 km, lenže väčšinou som sa hýbal na úrovni 10 až 12 litrov na 100 km. Samozrejmosťou interiéru SQ7 je výborné spracovanie, fantastické materiály, je tu naozajstný karbón, no a tieto tri veľké displeje ponúkajú toľko informácií a toľko rôznych nastavení, že aby ste si to auto prispôsobili podľa seba, musíte to urobiť. Keď stojíte, totiž počas jazdy, to je pomerne nebezpečné, ale viete si nastaviť podvozok, viete si nastaviť automatickú prevodovku, ale aj tie sedadla, na ktorých sedíte. Ja som to auto nezobral do terénu a predpokladám, že ani jeho majiteľ v budúcnosti ho do terénu ťahať nebude. Natíska sa preto otázka, že či človek potrebuje takéto auto. Podľa mňa potrebuje, veď na dlhých trasách je to úžasne komfortné vozenie. No a keď náhodou niekde vybuchne sopka alebo vás privalí zo súd pôdy, 435 koní vás z toho bezpečne dostane. Tak to bolo z dnešného autosalónu všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Ak si to chcete pozrieť ešte raz, archív máme na auto.salon.sk. Dovidenia o týždeň. Dovidenia. Partneri relácie DF Partner, TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Tento program vám prináša Hyundai Tucson vo výbave Smart. Túto reláciu vám priniesli prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Nečakajte v rade, na darčeky je tu teraz zľava dňa. Sponzor programu. Túto reláciu vám prináša cestovná kancelária Tip Travel. Milujeme leto.